Priatelia, tieto slova sú určené vám všetkým, ktorí zvažujete, že budete voliť progresívne Slovensko. Ja verím, že po tomto vám to už ani nenapadne. Nadácia Transparency International nedávno zverejnila zaujímavú informáciu, že jedným z najväčších donorov progresívneho Slovenska je ten istý človek, ktorý požičal strane za ľudí pred predchádzajúcimi voľbami 900 tisíc eur. Dodnes na ich stránke svieti medzi veriteľmi, takže o svoje peniaze zrejme prišiel. Viackrát som upozorňoval, že Veronika Remišová ešte ako ministerka investícií regionálneho rozvoja a informatizácie mu dlh asi vracia z našich spoločných peňazí najskôr v podobe miliónovej zakázky na hekatony, čiže súťaže nápadov, ktorú od Remišovej dostala firma zálešákovho obchodného partnera pána Dufeka a potom v podobe notebookov pre školákov, kde jedným z najväčších predajcov je priamo elektrodom patriaci zálešákovi. A tu sa bavíme o poukážkach na notebooky v hodnote viac ako 60 miliónov eur. Bohužiaľ tieto notebooky teraz končia v záložniach. Pán Zálešák však kalkuluje a vie, že Remišová zrejme odíde do politickej minulosti aj s peniazmi, čo mu dlhuje. Tak sa asi snaží, aby sa mu nejak vrátili. Pretože teraz investoval a požičal sumu 300 tisíc eur progresívnemu Slovensku. Tam sa od Remišovej presunul jej bývalý štátny tajomník Jan Hargaš, ktorý je z hodou okolností zodpovedný za projekty informatizácie, kde napríklad aj notebooky pre žiakov patria. A ten by mal zrejme strážiť, aby biznisy pokračovali ďalej. Takže chcem sa poďakovať nadácii Transparency International, že si toto prepojenie všimla. Svedčí to však bohužiaľ o tom, že progresívci ešte nie sú ani v parlamente a už sa pripravujú, ako budú ryžovať na peniazoch nás všetkých.